Pekne vás pozdravujem a dnes tu stojím s výnimočným produktom, ktorý v sebe nesie zvláštne posolstvo. Toto posolstvo odkazuje najmä ženám, aby sa ľúbili a ako ich naozajstný prejav sebalásky je práve starostlivosť o seba same. Tento produkt vám môže slúžiť, aj bude slúžiť, verím, ako prostriedok k samovyšetreniu prsníka. Pretože naozaj krása neukazuje len na tú našu tvár a na tú starostlivosť o tento vonkajší prejav, ale naozaj aj o to, aby sme sa starali o seba, aby sme si venovali čas sebe samým, aby sme seba postavili na prvé miesto. A práve aj minútka pri jemnej samomasáži a pri vyšetrovaní svojich prs nám práve odkazuje, že sme dôležité, že postavme seba na prvé miesto, nájdime si čas pre seba, pretože len zdravé budeme skutočne krásne a budeme sa môcť starať o seba, ale aj o celé svoje okolie. Tento produkt je čisto prírodný, má nádhernú jemnúčkú vôňu a tak veľmi verím, že vám pomôže vytvoriť si takú bezpečnú atmosféru, kedy sa naozaj budete môcť dotýkať svojho tela. Nájdete si na to priestor a čas a možno so zavretými očami navnímate svoje prsia, svoju štruktúru svojich prs a je to fantastická a naozaj tak prepotrebná prevencia proti vážnemu ochoreniu. Takže žienky, tento produkt je tu pre vás. Celý výťažok z predaja tohto produktu bude venovaný nie rakovine, aby sme sa mohli spoločne o vás starať, spoločne vás učiť a edukovať, ako si naozaj robiť samovyšetrovanie prsníka a tak sa starať o svoje zdravie aj preventívne.